športoví priatelia, pozdravujem vás a zároveň vítam na námestí Slovenského národného povstania v Stropkovej pri príležitosti otvorenia 3. ročníka Šafranko Cup. Ja pevne verím, že aj tu medzi vami sú budúci reprezentanti nielen svojich klubov, ale aj svojich krajín, ktoré reprezentujete tu v Stropkovej. Takže ešte raz, Partizán Barnejov, Dunajská streda. Fajn. Výborný u vás, turnaj je perfektný, pripravené všetko organizačne. Nice, well, for us is always a good opportunity travel and participate in. Eto Gyer, Hungary. The champions, my friend.